Čaute ľudia, tu zase Keymans a vítame vás pri novom let's play na hru Counter-Strike 1.6. Tak a zahráme si server Furien 5. Uvidíme, či sa to budeme robiť sériu. Ak vás to bude baviť, Ak vás to bude baviť, tak spravíme z toho sériu. Link, kde to stiahnem, budete mať v popisku videa. A dopredu vám hovorím, hral som to pred rokom a pol, takže budem to failiť. A dnes vyjde aj Combat Arms a vlastne dozviem sa tak, že ja budem natáčať CSko a tu na sused bude natáčať Combat Arms. Takže ideme na to. Obidve sú strieľačky. Áno, to super hudbu. Dúfam, že sa ani nebude mať copyright. Dúfam, že túto mapu nepoznám. Ja, to je dodávka. Okej. Ja som skoro nikdy nehral Counter-Strike, takže ja hrám. Takže prídeme takto k ním a hľadať tým pozvám vlády všetkým. No a tu je hneď, nedám. Ale skoro dostal. Okej, nevadí. Mám veľkú citlivosť myšky. Nadstavím to, čakajte chvíľu. To je moc malé. No, to má byť v pohode. Okej, vidíme, aké to bude zaplnená. Čo to bolo? Čo máme ešte Vianoce? A nie, to je asi Valentín. Valentín na stromček tam. Okej, no poďte, kde ste. A dostanem záda, tak dovidenia. Ty choď pre s tým UMPčkom, no mi to tu kazíš. Áno, ja som myslím, a čo. A možno budem trochu viac poteku, lebo budem rozmýšľať nad tým, čo som, kde som a čo robím. No bečkej. Ináč, keby ste si chceli s nami zahrať, tak nám napíšte a môžeme si aj s vami zahrať a natočiť nejaké videjko. No. Uvidíme, napíšte nám do komentárov, že či máme toto ďalej natáčať, alebo nie. No, to už neudlo pekne. Teraz Furieni, neviem, tá citlivosť, musíš to nejako nadstaviť, počkajte chvíľu. Dáme si myšku. Máme 10,1. Vidím to. To je 3. Neviem, uvidím. Páska asi stám väčšiu. Napravím, potrebujem väčšiu. Nespejli toho kamo. Poď. Potrebujem väčšiu citlivosť. Čau, sorry ľudia, ale dám si 12. No, dávaj. Vybaný stromček. Kde sú? Nebojte. Vyžral sa Vidie Minecraft. Čo? Minecraft ide možno asi dnes oveľa neskôr ako... Jasne, dneska vyjde aj Minecraft, ale všetko vyjde dneska. Všetko, čo len chcete. A No, možno, nezaručujem vám to, ale možno aj Five Nights at Freddy, ktoré už dlho nebolo. Dneska máme dobrú náladu, chlapci. Lebo viete, alebo slečky tam. No, dneska, ja som si preinštaloval počítač, takže tam spravil Five Nights. Som ja ale vyžer, čo? My musíme prejsť odznova tie 4 noci, aby sme sa dostali do tej 5. a pokračovali v našom let's play, v našej sérii. To nevyšlo. A možno, no to už asi neskôr tutoriál nevyjde na Minecraft, ale tak uvidíme, ako budeme plácať. Sorry, nemám behop, stiahnem si ho potom. Vravím, mám to po dlhej dobe. Čo nemáš? Myslím to aj debilom. Nemám Ako, behop. nemyslím vás debilov, hej, ale mňa. No dobre môj. Vypínaj to behačko. Ako sorry ľudia, že to sedím, ale hrám to po strašne dlhej dobe. Ako si môžete všimnúť. Rank stats. Včera som to hral, skúšal som si to. Vidíte ten rank? Chce sa mi z toho grcať. A nič. Nevadí, dúfam, že sa to zlepší. Uvidím. Ináč on sa volá Fetabel, hej, ako fetná nejaká. Fetabel, aby ma tu poznali. Keď som hral dávnejšie. No, skúsime 11,1. Mám bombu, máme na SK. Bereme si SK, ideme, stromčeky tu posekáme. First kill. Daj sem. Ktorý má? Nemám život? Double kill.
Máš ešte, koľko to, 16 životu. To je pohodička. Poď tú bombu, nie. Ľudia, to dám, nebojte sa, dúfam. Tu je niekde, nie? Nie tu. Uďaloni si rozumiem randu. Nevadí. Dúfam, že to všetko dobre vidno, dúfam, že nás dobre počujete po včerajšom videu. No, to tá webkamera. Čo sme mali zapnutú webku, Ale- Pradíme sa za to veľmi. Bo to len to počuť, keby sme boli v nejakej hale, alebo kde to. No, to ďalšie kolo skúsim AVP. Kde sú? No poďte, danky. Tu kde? SK. No práve počujem. Dobre. Chcela by si kemper, že? Hej. Potrebujeme darkinka. No dobre, SK, chceš. Skúsime vziať aj my SK. Pre tí, čo ešte CSko nehrali, to je super. Väčšinou dáte ľudí na dverami, no. Dozadu ho dáte na jednu. A keď máte SK, tak ho dáte na jednu aj všade. To hráme. Myslím, že budeme asi strihať toto, keď budeme čakať, keď zomrem, nie? No, asi nie. Uvidíme. Ale môžeme nechať takto čistý let's play, aby to nebol taký krátky, lebo chceli sme si dať len jednu mapu, lebo chceli sme vedieť, či vás to bude baviť, alebo vás to nebude baviť. Headshot. Dobre. Baky by si dal. Si ako je dožitané. Som videl, jak sa tam pohol. Jasné, kokot. Keď to nevieš, tak to nevieš, čo ti poviem aj. A prečo napísal B a nie T? Lebo tu je tento. Neviem, ten nábih nebol vulgárny. Ako môžete vidieť, zabil som ho poctivo. Ježiši Kriste! SAC. Kto to bol? Small skill. No nič, necháme to tak. Nech sa zasmeje, keď to uvidí. No už to nestojí, no. First kill. A nebojte sa, ak niektorých toto bude baviť a niektorých bude baviť len Minecraft, tak Minecraft bude vychádzať takisto ako Counter-Strike a Double kill. Ale nič sa taký. Triple kill. Multi-kill. Tak, nevadí mi to. Áno, som láma, že beriem SK, ale tak skúšam to. Áno, ak vás to bude baviť v ďalšom dieli, budeme šporiť. Boha ma trafil. Behov mi chýba. možno budete počítať si zvuky klávesy, ako do toho búcha. Paska, lebo to bolo iba keď sme mali zapnutú webku. No, asi nie. No dobre, skoro som sa posral. Čo? 16 na 4. Nevadí. Aký sme rank? 157. Tu hráme 2 dní. 6 ty to máš 2 dní, ne? No, však ja. Ja som to skúsil zahrať a neviem ani skakať. No sa ani šprintovať nedá, to je taká sprostosť. A dobre, to je. Takú kedy. A však šprintuje. Bože, to ma kúpiť. No, dávaj, defuzuj to, alebo ten stromček tam sa len schal vyjadá, neviem. Dobre.
Ja, to je ten small skill, asi sa nahneval. My mu ukážeme. Crazy. Tak jsme se tu zase sešli. No ticho, ako keby sme neboli nemi. To je ľudia. Ja neviem, čo mám povedať o tejto hre. Nehrál. Dobre, fail. No nič. Vidíme sa, keď budeme živí. Čaute. Čaute. OK, sme tu. Sme tu zase, sme tu, všetci, všetko. No dobre, ideme skúsiť AWP skill. Ale pečko som nemal v ruke už dlho. Uvidíme, no. Uvidíme, jak to poď von. Poďme. Šup. Áno. Čo, furt stojíš na mieste? Tak to musíš kempiť. Tam musíš hýbať, nie? Áno, musím kempiť, lebo mám AWPčko a s AWPčkom asi po mapke behať nebudem. Býva ako... Je to CSko. Rozumím. Tam je. Běž! Mám ho. No. Šup. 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 No dávajte. Kde sú všetci? Ja nechcem. Aha, vidíme už iba jeden, tak ja ho dám snajpom. Poď. A dostal hit. A hitol som ho určite. Crash. Jak sa to píše, počkaj. Hit? Ne. Jak sa to písalo, ja som zabudol. Teraz veľmi Chlapci to zvládli. No nič. Antipurien vyhrali. Antifurien, 20 korún má. Rachot! Dúfam, že nás dobre počuť a nepočuť túto zvuky. To ty určite vypočuť. Dúfam, že je to špatné. A viac hlasnejšie. Nie, nemal by byť. Poďme dole. Chcem tu. Serme. First kill. Dobre. Aj ďalšieho. Toto si idú. Zahrám. Ja byl fíže. Spravdu teraz. Vyhráli. Za chvíľku končí tá mapa, nevieme. Nebo... Člověče, jdeme. Nevadí. OMG! Dobre, takže hneď keď sa oživí sme späť. Čaute. Čaute. Tadá, sme späť. Ideme na to. Nie. Neviem, čo mám rozprávať, ty kokso. Normálne, Ty budeš rozprávať, ty budeš hrať. tam je. A kde nie je to. Janko, daj to bol. To čo spravil? Však zabil sa, nie? I am fake boy. No, tak asi toto bude čistý. No, sme späť. Sme furieni, ja viem to. Dobre. Nie, čo to je toto? Nejako sa ti prestal dariť. No nič, vidíme sa. Pokračujeme. Tak jsme se tu zase sešli. 1, 3, 1. Zase ťa zabil do 3 sekúnd. Tak to si pozriem.
majstra? Ne. Ako veľa ich bolo. Sorry. Niekto sa nepokon. No ale to ani si asi nebudem si, lebo asi vyhrali. Ako vyhrali? No ale kuriem. Jaj? No a teraz si kúpime pekne. Člověče, jdeme. Co z toho? AVP, máme zase. Nemáme na nič iné. Nemáme na nič. Nemáme peniazy. Zabite ho. Haló. Zaplatíme tu manky. Si AVPčko. Tu manky. To super si. 0 korún, ty kokos. Ako sme na tom s rankom? 161, som 150. Nevadí. Headshot. Ani neviem. Asi začiatočný, čo si práve kúpil. Ne. No dobre. Kto to je? Shift. No nič. Koľko natáčame ženy? Čo vám poviem? Počkajte. Teroristi vyhráli. Neviem, prečo mi to nejde vôbec. Zase to nepíše. Píše sa to tam. The time the píšte. Zafúria. Mali. Teď ľudia. Asi končíme, no. Udarí sa mi, možno na budúce. OK, my ideme, hej. Čaute. Čaute.